Dobrý deň, vážení diváci a vážené diváčky, ale aj milí poslucháči a milé poslucháčky a diváctvo a poslucháčstvo. Váš, ale aj náš politikár je tu zatiaľ opäť. Nesmej sa samo. Pod minulým dielom sme museli vypnúť komentáre, ktoré boli pomerne, že veľmi za hranou slušnosti, tak by sme vás aj toto cesto chceli požiadať, asi bezvýsledne, ale aspoň snaha, aby ste sa vyjadrovali slušnejšie. Dobre, beriem si to k srdcu, už tam nebudem písať. Nie, ale tak akože, čo sa nám stalo v politike? Peter Pellegrini teda s tým, ako bol zvolený, stratil aj svoju funkciu. V minulom dieli sme rozoberali, že ho to veľmi prekvapilo. V dnešnom dieli môžeme rozoberať to, že ho našťastie veľmi urýchlene zamestnala jeho vlastná strana. Ako čo? Tak. Tak? Tak. A teda ešte, čo sa nám to? Máme veľmi roznevaného premiéra, tomu by sme sa mali určite povenovať, máme veľmi, veľmi roznevaného premiéra, ktorý je presvedčený o tom, že opozícia môže za to, že nám z Bruselu neprídu peniaze, lebo chodí a vlasti zradne bojuje proti našej malebnej krajine pod malými veľkými horami. Áno, Hojsík nás ohovára v Bruseli a potom nám nechcú peniaze poslať, lebo takto jednoduché to je. No, a mojimi dvoma hostiami, ako ste podľa hlasu mohli zatiaľ zistiť iba v jednom prípade, keďže Matej Adami... Podľa mňa aj mlčanie hovorí o mnohom. No, Matej Adami... To s tebou bude dneska švanda teda. Nie som spokojný s tónom svojho hlasu. To nás mrzí. To je dobré, že si v podcaste. Jak si ma by to ľudia pozerali bez zvuku? Wow, dobre. Natitulkujte ho. Matej Adami, stand-up komik silných rečí, ktorý ešte pred malou chvíľkou zarito mlčal a my si môžeme spýtovať svedomie, prečo to tak bolo. Tak ja som sedel hodinu a pol v aute a počúval podcast. Pre mňa teraz rozprávanie je nová vec. Musím sa preladiť z poslucháča na rozprávača. Prelaď sa. A môjim ďalším hosťom je Samo Trnka, taktiež stand-up komik. Obidvaja sú to výtečné osobnosti. Ďakujem za privítanie. Ja som so svojím hlasom spokojný. Ja som od rána musel vysielať, keďže som vypravoval deťurence do školy. Koľko toho ráno nahovoríte, keď ich... Nič. Pri trojročnom kamarát to ideš furt. Lebo to je, že... Nechceš raňajky a čo by si chcel na raňajky a toto by mohlo byť na raňajky a prečo mi ješ moje raňajky? Potom poď si umývať zuby, naozaj si poď umývať zuby. Už teraz musíme si ísť umývať zuby. Krátko si umýval zuby. Ja som toto nezažil tak. Nikdy, pretože mne nebolo dovolené sa ráno o neho starať. Všetko musela robiť mama. Teda jeho, z jeho vôle. Áno. Takže ja som tam vlastne na to, aby som sa ráno zobudil a potom počkal, kým ho môžem vziať. Takže ja ráno sedím, popijam kávu a občas zatajím dých, aby som náhodou niečo nepovedal, čo by som nemal. No tak ja musím robiť rannú špedíciu. Cerka už, pán Boh zaplať. To zvláda sama. To zvláda úplne sama, len no, akože je to tak, a máš hento, a máš tamto, a máš hento, a nemá. Tak furt niečo není. Tak nech sa naučí si to odskákať. Nepýtaj sa, či niečo má, nech sama na to príde, čo nemá, na budúce si to vezme. Antibiotika, tak ja by som akože bol za to, aby sa to naučila už ako dospelá, čo to je, keď vynecháš dávku. Ja, ty hovoríš o liekoch, ja, že trebárs. O pomôckach. Ale aj to, ale teraz máme antibiotika. Ja, OK. No. A ty ako Natália? A ja som Natália Burková, redaktorka Novým Plus televízie. Joj. Zatiaľ. A tvoje ráno? Vieš čo, ja to mám tak, že ja ráno väčšinou nepoviem nič, hlavne keď to máme takto extrémne skoro, lebo niekto chcel mať harmonický deň však. A všetci ostatní máme kvôli tomu velice neharmonický stres. Tak ja neviem, čo o 9. je. Ako skoro nie, dopraviť sa na kolíbu na 9. býva problém, no. Akože to je to, nie je problém samotné. Keď ideš z vrchu, tak to ide čas. Rýchlo. Akože keby sme padali z neba, alebo akože, jak si to myslel. Keby si išla na stanovačku, vieš, na kamzík, tak to máš dobre. To je proti zápche.
Veľmi pekný pokus. To je nápad, no. Ale tebe zavidím, lebo ty sa aspoň rozrozprávaš. Vieš, ja ako samostatne obývajúca jednotka, svoj životný priestor, tak ja sa akože trošku pokecam s kocúrmi ráno, ale to je také iba, že môj zlaté, na čo už je papal? Vieš, akože to je skôr na tejto úrovni. Že, to že skúsim môj... na syna, kto vie, čo to povie. Vieš čo, skús aj tak poškrpkať na hlavičke a tak, vieš. Ale skúsim si rozprávať sa s ním bežným hlasom? Skočujem. Jedol si? Vieš čo, nie, lebo oni sú strašne cute a to zo mňa akože vyrozprávava tá. Ty sa takto bavíš so svojou mačkou? Ja sa s ním nebavím. Ty sa takto bavíš so svojou synom. Jedol si? Nie, mačky sa nepýtam, to je väčšinou oznamovacia veta, že daj mi pokoj a teraz nie. A nehaj ma. No, ale prejdeme k tej politike, čo vy na to. Nech. Nechceš? To sa preceňuje. To politika sa preceňuje? Úplne. Tak poďme k týmto kocúrikom. Dobre. Na Smečku vyšiel taký zaujímavý článok, ktorý podľa mňa si veľa ľudí ešte neuvedomilo, že Peter Pellegrini s prezidentským úradom získal aj jednu takú veľmi zaujímavú vec, a to je imunita. Čo on o tom viem? No, tak good for him. Ale nevedel, že prišiel o tie funkcie, do ktorých bol navolený parlamentného typu, tak možno, že... A to je ináč zaujímavé, že Radoslav Procházka písal, že v ústave sa nehovorí nič o tom, že by mu zanikal automaticky poslanecký mandát s volením za prezidenta. To v ústave nie je. Ale veď všetci je to nejaká zvyková citovali vec. Nejaký ten článok. No, tak... Nevyťahnem z hlavy ktorý, ale nejaký tam bol. Hej, ale Procházka aj nepísal. A... Jaj. No, tak ja hovorím. No, dobre. Ja tiež neviem ten článok odcitovať. Tuším 91. Písmeno B. Preto o tom píšu články ústavní právnici, ja neviem. Hej, ináč, to som hrozne rád, že nemusím ja písať také články. No, presne. O ústavnom práve. To by nestalo za veľa, to teda... Ale počkaj, veď bolo také, že keď sa stane, keď je zvolený za prezidenta generálny prokurátor a ešte tam bolo sudca a iné akože nejaké verejné funkcie, tak ten mandát automaticky zaniká. Mám to ísť googliť, naozaj? No a my zatiaľ môžeme prebrať, ešte o psa sme nespomínali. No nič, no tak budem mať imunitu, no tak veď vyšetrovať ho môžu, len obviniť nie. No. Ale teraz vieš, že keď sa pozrieme na tú novelu trestných zákonov a tam tie premočacie lehoty a tak... Na 5 rokov. A to je teraz tak nepodstatné. Pellegrini teraz v jeho hlave, on behá po lúke a okolo neho motýlíky a je vysmiatý. Za ním portrét Štefánika. Za ním pozerá sa na slniečko. A... Byt dostal od rodičov. Hej, čo tam po... Jeho život je krásny teraz. Čo tam po nejakom súde? Dobre, o 5 rokov možno sa niečo stane, ale to je ďaleko. Ešte medzi tým, vieš, koľko zákonov môžu prijať, čo... Znemožne? No presne. Čokoľvek napríklad? 5 ako, rokov že je... To nie, že by sme upodozrievali túto koalíciu z niečoho... čo by nebolo s kostolným a ústavným a inými, nie, iným právom. To je momentálne tak bezvýznamné ako účasť na nedeľných diskusiách. Myslíš, že ako koalícia, ktorá sa odmieta zúčastňovať, že... No, tak na čo tam tí ľudia sedia? Teraz je jar, všetko kvitne, funkcie voňajú. Prečo si to kazí tým, že vstúpiš do nejakého ústavného lajna? Pellegrini má teraz pekné dni, nehajme mu ich. Aspoň chvíľku. A 100 dní Pellegrini mu, hej? No, uvidíme, hej, presne. Uvidíme, tak. Čo spraví prvých 100 dní v úrade, okrem toho, že nič nepovie. Hovorí, ale nehovorí nič. K tomu sa dostaneme, ale predsa len, akože... Nezdá sa vám byť zvláštne, že vlastne prezidenta je možné stíhať? Ja sa rovno na to pozriem. Ústava hovorí, že prezidenta možno stíhať iba za úmyselné porušenie ústavy alebo za vlastizradu. Áno. Však nech má pokoj tých 5 rokov. No. Keď voľa čo urobí, tak si ho to nájde. No.
A však možno. Pri Pellegrini sme zvyknutí, že všetko robiť neumyselne. Všetko sa deje tak za ním, on je toho súčasťou, nikto sa s ním neradí, všetci rozhodujú za ňoho, on pri ničom nie je, tam žiaden úmysel nikdy nebol. Jediný úmysel, čo má, je mať robotu. Presne, to je vlastne pracovitý človek v zmysle toho, že veľmi veľa vie urobiť pre to, aby bol v nejakom úrade a potom už je dobre. Potom môže safe, už netreba toľko pracovať. To je ideálny work-life balance. Myslíš tak isto, ako v podstate kritici, samozrejme nie ja, nie my, ale kritici hovorili, že vlastne za Pellegriniho v kampanii robili špinavú robotu ľudia okolo. No však jasné, lebo on potom môže prísť do telky a povedať, že a čo ja s tým mám. No. To alebo taká Denisa Saková môže v jednej diskusnej relácii povedať aj slzičku upustiť a povedať, že proste počuli ste toto z úst Petra Pellegriniho? No. Samko? Ja si teraz tichu? Som sa stratil, lebo som sa zamyslel, že keby tá prečo Denisa... Prečo robíš také veci? Keby tá Denisa... No, na to ma sem vlaš. Keby to robila aj ty, hneď to inak vyzerá. Volám, ja som kvôli tvoje kráse. Ja aj tak, pardon, tak ja budem ticho. Nie, keby Denisa Saková si dala svetrik, možno by to bolo lepšie. Keby dala svetrikom. No nič, dobre. Ale... Takto nízko. Viete, ja si ju vážim ako odborníčku, ale to neznamená, že prestáva byť ženou. Ako odborníčku na čo? Tá druhá časť vety bola dôležitejšia ako tá prvá. Áno, to bol ten vtip, Natália. Ale ja som... Kavičku? To prebudilo zvedavosť. Chceš pár diskusných príspevkov z YouTube? Peknú reláciu máte. Bola by škoda, keby sme sem prišli diskutovať, nie? Jak Mišo Kovačič počas diskusie, že ťažko sa moderuje debata, keď sa tu rozprávate. To bol najkrajší moment. To bol tak krásny moment. Však ja to dnes Zuze pripomeniem. Čo s tým Zuze má? Dneska má politikár, natáčanie. Politikár. Dnes mám kuloár. Kuloár, no. No to obidve na ár, tak sa to pýtie. No presne. To znamená, že... Veľký deň má máte dneska, preto si tie vtipy šanuje na večer. A bude ten kuloár, kde bude ten kuloár pozerateľný? Neviem. My to natočíme, potom to ponúkneme, nikto to nevezme a potom uvidíme, čo s tým. Potom pôjde na YouTube alebo niečo. No. Alebo na Twitter malé kúsky. Také chuťovky. Screenshoty. Hej, presne. Že... Gifka. Tu som hovoril. Dobre. No, jaká bola otázka? Čo s tým Pellegrinim? No, má imunitu. Dobre preňho. Ale zase on toho toľko urobil. Však čo, akože nejaká tá korupcia, čo? On sa vždycky iba vedel vyskytnúť pri údajná niečom, čo smrdelo. Korupcia. No dobré, to, veď nezastávaj sa ho. To ja nerobím, ja len sa snažím fakticky, aby nás akože nezažaloval niekto, vieš? No, ja mne sa hrozne páči, jak on čistý ako lalia má koľko momentálne metrov štvorcových obydlia v jeho vlastníctve. Konečne dosť. Veľa. Akože má to v dvoch mestách, no veď o tom hovorím, že síce to má v dvoch mestách, ale to už sa blíži nejakým 200 metrom štvorcových. A to sú iba tie, o ktorých vieme. To sú tie, o ktorých vieme, áno, áno. Tak akože boli tu nejaké podozrenia, respektíve no podozrenia, obvinenia, že aj to lietadlo vlastne by mohlo byť jeho, ale to nevieme. Že keby sme prirátali, vieš, aj to lietadlo, aj ten domček poskromný s tou záhradkou pre psíka. Ale veď to má s tým kamarátom, nie? Myslíš s pánom poslancom Nahlikom, ktorý je spoluzakladateľ Hlasu? Áno, áno, áno. Ale keď sa voláš Nahlik, to je jasné, že musíš mať lietadlo. Lebo sa náhliš. No presne tak, to nemôžeš chodiť pomaly. Vieš, koľko trvá cesta do Chorvátska, keď sa neponáhľaš? Dlho. Ale keď sa náhliš. Ale keď si zoberieš lietadielko, a potom iba tam príde, že aj toto je moje, to je super. Aj do Verony. Ani som nevedel. Aj do Verony sa takým lietadlom dostaneš oveľa rýchlejšie. No však všade, kade môže lietať, čo mu stačí nádrž. A iba tam príde, že aj toto je moja parcela, bože, tu je pekne. Však on tým k tým bytom prichádza rovnako k tým funkciám, že zrazu ich má, že jej, to je paráda. Nijako sa o to nepričinil.
nejakí ľudia mu to dali, že toto by bolo fajn pre teba, tak ako Fico mu vybavil ministerstvo školstva, alebo potom, nešak Fico hovoril, že ho spravil ako ministra, alebo ako že premiéra. Všetko, no. Všetko, celého Pellegrini ho spravilo? Je treba povedať, že si to Pellegrini zo začiatku odšlapal ako taký ten lajniak. Mm-hmm. Ten, čo dáva tie sračkové veci, predklada v parlamente, aby sa na ňoho strhla búrka, nevôle, a tým vlastne preukázal lojalitu. Podľa mňa takto funguje smer. Keď sa pozrieme na Kaliňáka mladého, tak ten má tiež túto úlohu nejakého zasierača. Lebo je to nástupca. No a Pellegrini bol ten, čo predkladal ten do neba volajúcu sprostosť ropovod cez Žitný ostrov. Áno, áno. No, áno. Tak to bola jedna z tých vecí, ktorou si zaslúžil to, že potom bol korunným princom smeru. Za toto sa inak za pripomenutie všetkých krokov z minulosti sa môžeme poďakovať, ak sa nemýlim, tak to bolo Zastavme korupciu, ktoré to veľmi pekne spracovalo do jedného takého, priam až veľtextu. To, čo mám robiť s touto informáciou? Ja som ich chcela len zazdrojovať, že oni sa tomuto povedovali a veľa ľudí sa to... A nechcela si im poďakovať? Super. Tak sa im poďakujme. Ďakujeme. Ďakujeme. Dobre. No, ale... Kedy mu pribudlo... Ty si taký pamätník. Kedy mu pribudlo to druhé L? Tak, víš čo, ja až tak typograficky som si toto úplne nezafixíroval, ale podľa mňa on... My sme mu robili hanopis vtedy pri príležitosti hentoho zákona a musel by som si pozrieť to video... Vtedy boli vás jedným L? To neviem práve. On ani k tomu druhému začal... nevie, ako sa dostal. Nejakí ľudia mi ho sem dali, tak... Tak, na matriku. Prišlo z matriky nový rodný líst. Že, lebo no, on začínal v politike s tým, že bol iba Pellegrini s jedným L a už teraz je Pellegrini. A stalo sa to v nejakom... Niekde. Keď bude teraz ako prezident, tiež si prihodí niečo? Že Pellegrini? To asi nie. A keď bude mať 80 rokov a bude odchádzať na dôchodok, tak bude Pellegrini. To už bude len Peťo. Voláte ma Peťo. Prosím vás, myslíme o tom, že sa vyjadrujeme o budúcom prezidentovi Slovenskej republiky. Jakože tak už de facto súčasnom, nie? No ešte nie, lebo ešte nie je v úrade. Ešte nie je v úrade, nebolo inauguráciu. 15. júna bude. Inaugurácia dovtedy. A však on... Teraz konečne aspoň chvíľku sa nemusí nenávidieť. On podľa mňa, on keď je sám, či už v tom prázdnom byte alebo v tej vile, on sa nemôže mať rád samého seba. On vie, že on je prázdny a všetko robí iba preto, aby on niečo musí, niečo v ňom sa musí naplniť. Preto to celé robí. No a teraz ešte konečne... chata, nezabudni na chatu, na králikoch, netuším. Ale to sú iba... Nehnuteľnosti ti nevyrovnajú tvoju... existenčnú osobnosť, prázdnotu. A teraz konečne má tú najvyššiu funkciu v štáte. Už vyššia neexistuje, ako možno, že Maroš Žilinka by oponoval, ale už vyššia funkcia ako prezident neexistuje. A teraz možno na chvíľku bude mať pocit, že toho má niekto rád. Alebo možno na chvíľku sám seba bude mať rád. Neviem. Ale ja by som to aspoň na pár minút doprial, pretože každý si v živote zaslúži troška lásky. Počuli sme slovo Božie. Počuli sme slovo Mateja. Evangelium podľa Mateja. Na znak pokoja si podáme ruky. Ja si myslím, že on sa strašne nenávidí za to, aký je. Nemôžem si pomôcť. On vie, že aký šetok šit robí, aby niečo v sebe vykryl. A možno teraz sa mu to na chvíľku podarí. Dobre, prejdeme k druhej téme. Či máš ešte niečo, Samko? Ale teda, že držím teda palce panu Pellegrinimu, aby teda aspoň na chvíľku teda bolo dobré. Ja sa pridávam k Matejovi, k Slničkovi a Adamimu. Áno. My sa k nemu inak ešte vrátime. Ešte ho mám v jednej téme. Ešte sa vrátime. Mateja? Ale nie, pána budúceho prezidenta. Aha, dobre. Pána zvoleného budúceho prezidenta. Robert Fico. Keď je zvolený, tak by sa nemal volať zvolecký potom? Ako ten jogurt? Mm-hmm. Aj vlastne arcibiskup, ale on je menovaný, tak by nemal byť zvolenský, on by mal byť menovanský.
Ďakujem za pozornosť. Môžeme ísť ďalej. Ďakujem. Ďakujem, že môžeme. Každý rozvíja svoje úvahy. Tak ty no. Si mal svoju hviezdnu chvíľku a ja mám. No, tak ja som cez psychológiu. Ja teda dobre, cez... teraz sa zase trošku upraceme, áno? Dobre? Však ty nás uprac, ty tu moderuješ. Tiško. Ja poprosím ukážku Robert Fico. Ja by som ešte poprosil, samozrejme, neodpovedám teraz na otázku, keby ste boli veľmi, veľmi opatrní vo vyjadreniach páni a dámy o nejakom kradnutí fondov alebo niečom podobnom, takže poprosím, ak niekto niečo kradne, tak to je predovšetkým právo na pravdivé, objektívne informácie. V tomto je denník SME, denník GN, Aktuality a ďalší majstri sveta. Keby za to bol trest, tak máte doživotné tresty odňatia slobody. Ďakujem veľmi pekne. Taký bol spokojný so sebou na konci. Jak ale jakú krátku ukážku si urobila Natália, to není zvykom. Ďakujeme. Nie, ja som sa ani nestihol napiť za ten krátky časový úsek. Ani si si nestihol doliať. Ani doliať. Budeš musieť vydržať. Nie. Na čo by si dolieval, keď nepije? No ale pozri, veď on už má pohár vypity. No skoro aj ty. Vymením za svoj. No, ale mňa za... Že budúcnosť? Niečo nám prognozuje pán predseda vlády novinárom? A tak... A kto bude posudzovať tie objektívne informácie, ak by k takému došlo, že poďme si? No on však je premiér. Jaj? To dá rozum. S úlohou rastie súdruh. A pán Fico presne vie, čo sú objektívne informácie. To sú tie, ktoré... Nie, ale... By možno niekto nadhodil? Ktoré nie sú štvavé voči, ktoré mu nerobia zle meno. Mhm. Lebo on vie objektívne posúdiť, že on má vždy pravdu? Chápem to dobre? Alebo vysvetli mi to, prosím ťa, trošku. Vieš, no dobre, Natália, ty ako novinár sa nevieš na to pozrieť objektívne, lebo ty máš červenú krv pred očami, ty máš novinárka. Silnú... Čo to? Novinárka. No, ako budeš oni. Ty ako novinárka máš menštruačnú krv pred očami a proste... ty prahneš po kauzách. Ale pravda a skutočnosť je košatá a nemusíme hľadať vždy zlý zámer tam, kde je len úprimné prospechárstvo. A keďže... no vidíš, nerozumieš. Ale proste, ja sa veľmi snažím. Pravda je zložitá, vláda robí, čo robí a to nie, že nekritizovať, robí, ale nie vyložene pásť po tých iba zlých veciach. Keď sa povie A, treba povedať aj B. Rozumieme si. Čo je A, čo je B? No vidíš. No nevidí cez tú svoju menštruačnú krv. Presne. On Fico nevie, ako keby, že môžu existovať dve veci naraz. Toto už bol aj Matovičov problém, čo premenoval denník Gen na denník Nenávisť. Pretože tí ľudia, keď si otvoríš denník Gen, prakticky celé je to názorová strana bez ohľadu na to, čo čítaš. A to, že na jednej strane, áno, však oni nenávideli aj Matoviča, lebo bolo za čo. Teraz nenávidia Fica, lebo je za čo. Ale to neznamená, že keď príde na fakty, tak nehovoria v jeho... alebo hovoria v jeho neprospech. Môže to existovať aj. Lebo zároveň môžeš si povedať, že bože, to je odporný človek a zároveň máš pred sebou fakty, ktoré môžu dokázať, že to neschopný politik. Napríklad pri tých eurofondoch kvôli špecializované prokuratúre. Ja by som asi možno úplne len chcela dať na pravú mieru, že nenávisť zo strany novinárov smerom k politiku nie je väčšinou. Že ten dojem tam u politikov pretrváva vždy, ale tá realita je úplne iná. Ja napríklad nemám city k politikom. Dobre, trvalo mi to chvíľu, ale nemám. A myslím si, že u kolegov je to veľmi, veľmi podobné. Tak minimálne, pardon, neznášajú, že tam je ten človek. Dajme tomu, že nie, že neznášajú jeho, ale neznášajú ten fakt, že je predsedom vlády. Možno, že tam je ten rozdiel. Nie. Nemyslím si. Vieš čo, jednak my tuto sme si vypestovali kultúru veľmi neúctivého komentovania práce politikov v prostredí novinárčiny. Keď čítaš proste nejaký, no čo si ja môžem čítať len
angloamerické prostredie, odtiaľ, tak furt je to Mr. Ten, Mr. Ten. A je to písané ako keby nie z pozície, že čo dodrbal, ale že toto je na otázku, či je to dobrý nápad. Mm-hmm. A u nás máme tú tendenciu, jak to, čo si povedal, keď píše niečo Enko, tak už je to aj s názorom ako keby, že oni majú tú kultúru, že proste nepripúšťa sa ako keby možnosť, že to môže byť, že není to nad vecou. No ale on do toho zahrnul napríklad aj aktuality, teraz sa aj nebavme o prípade, nebavme sa o prípade Fico, lebo ten už ide teraz programovo po krku médiám. Čo je kampaň za zrušenie RTVS viac menej? Alebo je to súčasťou toho? Je to cesta Orbánovho strihu oslabiť masové médiá, lebo už tie denníky to nie sú masové médiá, tie nechá na pokoji v zmysle, že nevystúpi proti nim mocensky, len im bude sťažovať ich prácu brizganím a vyostrovaním verejnej mienky. A neodpovedaním. A neodpovedaním, čiže ich obere o relevanciu. A že to vlastne zostane tak, ak denník N proste... Obere ich o relevanciu? No už oni o ňu prišli. Odkedy má Penta nový čas, tak neexistuje rozbaliť kauzu. Veď o tom hovoril, myslím, že Adam Znášik, keď bol v Enku, že odkedy sú kúpené bulvárne médiá, tak nie je možné urobiť škandál. Trebárs jak lietanie Petra Pellegriniho. To by si na tom zgustol nový čas, jak fras. Čo by ale nebol až taký škandál, ale okej. Ľudový prezident a tak ďalej. Mm-hmm. Akože vieš si predstaviť bulvárne spracovanie no, tejto tematiky, že to rozmažu hamba na 3 dní a tak ďalej. Ale hlavne, keby sa chytili toho, že on vlastne nevie, akým lietadlom, koho lietadlom letel. Akože to si viem predstaviť, že to by v redakcii akože sa buchlo šampanské a... No, ale odkedy má Penta plusku aj nový čas, myslím, že... Neviem, či úplne oficiálne, ale povráva sa to roky, rokúce, že no, nový čas, že nový čas a plus jeden deň a už plus nie 7, je konkurencia. A plus 7 dní, čo sa stalo s tým týždenníkom, ktorý akož naozaj, že dlhodobo inštitúcia takého rozumného pomeru medzi šarivari a aj solidnou politikou, prístupnou ľuďom a bežnému človeku, tak to išlo úplne do kytek. Čiže naozaj teraz to mediálne pole je tak upratané, keď ešte si ošefuje Fico aj tie televízie, že pôjdu do útlmu a vyzerá, že sa mu to darí, keďže ste sa rozlúčili s pani Kresťanko Dybákovou, tak potom už tie denníky ako SME a N a Aktuality bude čítať Bratislava, Košice, Prešov, Banská Bystrica, ľudia v kaviarni. A bude to tu tak, jak to bolo, ja neviem, v Rusku, že Moskva si mohla čítať, čo chcela, tam to bolo zachované, tá sloboda, ale televízie všetky mal Putin pod kontrolou. To bola nejaká taká rovnováha 2000-2010 rokov, kým mu nehrablo úplne. Ne, lebo nejde o to hovoriť o nich pekne, ide o to nehovoriť vôbec. Stačí, že neexistuje diskusia, stačí, že sa nielenže v televízii prezentuje jeden názor. Netreba prezentovať žiaden názor. Dajme tam psíka. Dajme tam pekný príbeh Zoravy o tom, ako zachoval sa z nejaký zhrub na 20 minút. Hoci čo, len aby sme na 10 minút si vybavíme správy a ďalších 40 budeme púšťať príbehy a emócie. A pokiaľ toto zostane v spravodajstve v troch najväčších televíziách, tak tam sme v klidku. Pretože ona sa nehovorí zle, lebo ona sa nehovorí vôbec. To je to, za čím idú. A dajme tomu, že keď hovoríme o tých, keď Fico hovorí o objektívnych informáciách, na jednej strane, hej, kde bol z... Ako máš ďalšiu ukážku? No, to prezidentku a prezidenta budúceho. Ale to si vypijeme. Máte prerušila ťa Natália veľmi škaredo. Nie, ty si sa prerušil. Ja som iba to, že... Určite nám nikto nekradne objektívne informácie tým, že neuvidíme Erika Tomáša každú nedeľu v nejakej riti. Lebo ten ti žiadnu objektívnu informáciu nedá. Dá ti svoju informáciu. Takisto ako není hriech nevolať si Šutaja Eštoka, aby ťa poučoval o tom, že nejaký človek z Tadžikistanu robil problém 2 roky dozadu.
to no, tiež to nepotrebuješ počuť, lebo to nič neznamená. Na druhej strane, keď tento model, lebo ja neviem, či to je nový normál, alebo je to iba teraz, že kým bude trvať funkčné obdobie vlády. Ale už vôbec to, že nepočuť či už diskusiu, alebo stred názorov, alebo hoci čo, tak to je... Ja som z toho vytočený viac ako z toho trestného zákona, prisahám. Lebo toto je oveľa horšie. Vždy sa nájde nejaký hajzel, čo okradne štát o niečo a môžeme sa baviť o tom, či dostal primeraný trest alebo nie. Ale toto, keď zanikne diskusia ako taká, to je na porazenie. Mm-hmm. No. Súhlasím. Presunieme sa ďalej, či máte k tomuto vy ešte niečo? Myslel som, že tam nájdem nejaký vtip, ale... Nie. Ja som ťa pozorne počúval a nebol tam. Nie. Presunieme sa ďalej? Ešte sme chceli k tým eurofondom nepovedať a to ja musím teraz naozaj veľmi vážne zdôrazniť, že pokiaľ kvôli Ficovi prídeme o peniaze, tak dosť klesne v mojich očiach. Akože pozor, už sme prešli od zubný benefit od poisťovní. No a chceš k tomu viac povedať? Vieš čo, nie, len som toto chcela, aby to zaznelo, že teda preventívka s tým, že potom akože dentálna hygiena bude nahradená poisťovňou, čo inak z mojej skúsenosti sa veľmi často tie poisťovne aj tak akože rozhodli, že vlastne ti to neúplne urobí, vždy sa nájde nejaký problém, že niečo nemáš. Ja už ani neviem, ja už roky chodím k takému súkromníkovi. No. Že... Tam nechávaš obličku? Aha, áno. Tam som nehal akože veľmi pekné peniaze. No ale tak teda toto nám odpada, tento benefit, lebo štát zrejme chce na tom niečo proste nejako... Tak šetria, kde sa dá. Niečo pošetriť. No však šetria, kde sa dá, akože aspoň toto musím nehať, že keď teda ten Fico došiel k prázdnej pokladnici, tak niečo robia, akože naozaj optimalizujú. Ja ťa chcem len upozorniť, že sa zvyšuje daň na cukor, na sladené nápoje napríklad. Mňa na super. To upozorňuješ? Nie, no. A čo ja s tým mám spoločné? Tak to už máš navrhoval deti. Odor, to je dobré. Áno, máš deti. A myslíš, že moje deti pijú henty sračky? keď sa nepozeraš. Jedine za odmenu. Keď vyleze na kopec, môže džusík. Ale džusík je v poriadku, nie? Nie. Nie? Nie? No dobre, ja som myslel, že džusík je OK, ale tak evidentne. Máš ovocie jesť v tom stave, v akom vyrástlo. A ja som si dneska tam dala pomaranč. Pomaranč si dala? Pomarančový džusom si dala, Jeden pohár, aspoň podľa Grahama Lawtona, jeden pohár sa ráta ako do tých 7 porcií ovocia a zeleniny denne, ale viac už nie. Viac už je to len cukor. Lebo tá vláknina je podstatná zložka toho ovocia, preto je to zdravá sladkosť, lebo ten cukor sa uvoľňuje postupnejšie, ako keď vypiješ džús, ktorý, keď si pozrieš zloženie cukru, je na tom rovnako ako kola. Mhm. Aj keď si eko bio rau džús? To je úplne jedno. Aha, no dobré. Džús není zdravý nápoj. Napriek všeobecnému takému... Ale práve predstave. Pán premiér hovorili predsa na tlačovej konferencii, že džusy sa zdvíhať nebudú, že sa budú zdvíhať iba také tie akože umelo sladené nápoje. Tak ja neviem teda. Tak ja som si kúpila džusík, že veď keď pán premiér povedali, tak to bude zdravé. Máš piť vodu. Presne. To pijem 99% času. A čaj. Ja som dneska mala ten džus na miesto raňajok. Tebe by som zdanil teda... Toto. Nestihala som. A hlavne by som bola potom ospinkaná, kebyže sa najem, vieš? No, dobre. Ale teda toto sa zdvíha aj tabak. Tabakové výrobky sa zdvíhajú ceny, tak ale že vraj to nebude stačiť. Však tabak počula, sa že to nebude. Valorizuje každý rok, ne? Áno, ale teraz akože okrem cigariet ešte extra. Ja som minule kúkal video a taká bola zvalorizovaná naozaj z roka na rok zvalorizovanejšia. To je stále, áno. To je normálne. Od 10 k 5. Ja ti som myslel to... Bože, Natália, pomala si trošku. Nevadí? Toto je džusík, mala si sa najesť. Vidíš, toto je treska. Vidíš, jak to šlape? Ja som nemal nič. Mal si kávu, tak neklam. Sú už dve.
No vidíš. No ale, že sa budú napríklad aj tie náplne, akože likvidy sa budú. Budú všetko, nielen tabak, času, ale... No, všetky rozkoše štát musí zdaniť. Čiže keď už ťa to zabíja, tak aspoň troška pomôžeš. Nie, tie nie. Začnem sa obávať. Takže by sme sa dočkali tej legálnej prostitúcie zlegalizované napríklad? Však hovorí všetky rozkoše treba zdaniť, tak... To nie, to som mal na mysli. Čo som mal na mysli? Iné som mal na mysli. Povedz, čo si mal na mysli. Nepoviem. Samo. Takto, je to, takto začne, že potom nepokračuješ. No dobre, prejdeme k tomu, že Andrej Danko chce byť predsedom... Ja. Legalizovanú prostitúciu sa spýta nového šéfredaktora. Ja iba tak, že by si zahatal cestu kamkoľvek. Ale s radosťou. Vlastne. Čiže čo? Danko chce byť predseda parlamentu. Áno. No, ale hlas mu hovorí, nechce? Že nie. Ale iste, že chce. Jak to ty vidíš? Jak to ty vidíš? Ja som presvedčený, že on chce vypadnúť do Brusela. Vždy chcel byť predsedom NRSR. No, však potom aj bola. Doteraz si nepamätá, že Simona Petrik je žena. A voľa mňa, ak on chce ísť do Brusela, lebo tam bude lepšia. Môže sa tu vykašľať na nejaký parlament. Aspoň ja si myslím. Podľa mňa on je ctibažný, taký ctibažný, no, ale chuj, s tým, ale Fico s tým prišiel, nie Danko. Danko chce iba viac funkcií pre, možno, že chce viac ministerstiev, možno, aha, že chce šéfa parlamentu pre svoju stranu, pre SNS. Ale ja si nemyslím, že to... Dnes som sa o tom bavil s kamoškou, hovorí, že ten Fico je taký záchranný, že on podľa mňa toho Danka spomnul iba tak, aby ho nasral, že nakoniec to nedostane aj tak. Koaličná zmluva hovorí jasne. A keďže sa zhodli na tom, že sa nebude otvárať, tak podľa mňa Danko to musel vedieť dopredu. On chce, ja si myslím, to... že on chce tú moc inde. Nie na... Počkaj, ale si istý, že... Lebo tá správa, čo som čítal ja v novinách, bola, že Andrej Danko vyjadril... Nie. No chcel to pre seba? Je tam niekde napísané, že ja chcem byť predsedom parlamentu? Ja som vlastne zachytil, lebo ten Fico výrok, jak hovorí, no, že tak by to bolo pekné. No Fico o tom hovoril. Aha. On Fico tým prišiel, o tom hovoril, ale tým Danko predsa už viac ako týždeň dozadu hovoril, že teraz prichádza ich chvíľa a mení sa politická mapa. Ich chvíľa, nie jeho chvíľa. Ich chvíľa, ako SNS. No tak zase to, keď za ním sedela stála polka SNS, ktorá aj není úplne súčasťou SNS. Že polka tak... SNS kandiduje to... To je jedno. Tak, možno že... Tarabovi by sa niečo páčilo inak mať jak ministerstvo životného prostredia. Tarabovi by sa páčilo, keby mohol strieľať niečo iné ako medvede. Ale taká funkcia u nás není. Myslíš soby? No, nechajme. Poďme, presuňme sa o tomto by sa tam možno našli. Posuňme sa ďalej. Ale ja si myslím, že Andrej Danko akože chce byť predsedom NRSR, lebo on si aj predtým tú funkciu, ktorá... Akže povedzme si úprimne hlavný moderátor Národnej rady, ako sa tomu akože v škare dozvykne hovoriť, v politických undergroundoch, tak je to akože funkcia, ktorá má celkom veľkú prestíž za veľmi málo práce, ak by sa tak dalo povedať, veľmi málo zodpovednosti. No. Akože malo by to byť úplne inak, hej, ale väčšinou vieme, ako sa vláda správa k tomu parlamentu. Tá inštitúcia musí fungovať. Musí no byť, ale to... Neviem, čo si myslíš? Ja si myslím, že je ten človek rozhodne pod menším tlakom, ako povedzme predseda vlády. Mm-hmm. Alebo predseda aj vlády má ozaj maká od rana do večera, furt musíš niečo riešiť, nejaké rozhodnutie prijímať a tak ďalej. Predseda parlamentu si, budem to ponižovať škaredo, ale v piatok si sadne na rozpis na ďalší týždeň a povie, no dobre, tak teraz budeme tento paragraf, potom tento a vystúpia tí, aké máme žiadosti, dobre, to zaradím tam. A potom ten ďalší týždeň ide podľa tohto a naozaj je len takým ceremoniárom facilitácie tej diskusie v pléne. Ale môže chodiť na zahraničné cesty? Je to naozaj, v tomto s tebou súhlasím, že tá rola, že tento post môže mať oveľa viacej prestíže za oveľa menej roboty, jak post premiéra. A navyše teda neposereš si popularitu na hentom poste u národa nijako. Nezvýšiš, ale ani nezosereš. Je to low risk, low reward. No, áno, ale potom, keď príde
sú situácie, keď dochádza na lámanie chleba typu rozpráva o rozpočte a utnutie diskusie ako takej, lebo dojde Hnutie Slovensko so svojimi 300-bodovými pozmeňovákmi, čo čítajú deň-noc. Máš, možno tá zodpovednosť nie je taká okatá, ako keď máš výkonnú moc, ale vie sa ti stať, že kvôli nejakej technikalite ti neprejde zákon a musíš čakať ďalšieho pol roka, kým môžeš zase niečo navrhnúť. No, však nikto, nikto nehovorí, že, ako, že to není dôležitá úloha ani náhodou, ale v porovnaní s premiérským postom, akože je to nepomerne väčší klidek. Ja si myslím, že nechajme to zatiaľ tomu Žigovi, lebo on... Vyzeralo to tak, že on sa neukazuje na verejnosti kvôli tomu, že je stíhaný a že tam možno došlo k podplácaniu. Podľa mňa on si iba študoval rokovací poriadok. No, čo už potichučky prichystal sa. No. Žiga, myslíš na bustri? No, ale navrhuje za predsedu parlamentu, navrhuje Hlas Richarda Rašiho. Zároveň však Andrej Danko sa pred tým viac ako týždňom teda vyjadril, že on chce aj meniť ten rokovací poriadok. Počúvajte, chce sa tam vôbec niekomu robiť do Boha? Však Raši má nejaké ministerstvo informatizácie, alebo čo? No, tam ministerstvo informácie regionálneho rozvoja. Žiga, čo robí? Tam teraz nič nerobí. Tak toho tam mohli dať. Raši sa tam dreja. No, Žiga je podpredseda predsa. Čoho? Parlamentu. No, takže nič nerobí. To si povedal ty. Danko chce ísť do Bruselu. Kristu šacka. No Pellegrini mu sa podarilo, teraz je prezident. Bude prezident. Bude prezident. Ježišmaria, to je... Áno, to je. Lebo už je po polnoci, tak už je vlastne zajtra. No, nikomu sa tam nechce robiť. Možno aj ten Fico by chcel ísť niekam inám, ale už nemôže. Na ústavný súd? Mhm. Treba mu to ponúknuť, kým je čas. Sa tak pohráva. Toto bolo aktuálne pár rokov dozadu. No, už nechce, čo? Už sa na nás urazil. A už nás bude teraz trebať. Práve, že sa skloňuje, že taký je plán for the future. OK. Alebo pohráva sa to, neviem, takže nepýtala som sa na to, že pán Fico, prosím, chcete ísť na ten ústavný súd? Tak o pár rokov, dajme tomu. Kde sa vidíte o 5 rokov a prečo práve na ústavnom súde? Možno, že keď začne byť unavený, ale jeho terazšie fungovanie pozostáva iba z dvoch etap. Buď je premiérom, alebo chce byť premiérom. To je na tieto dve časti rozdelené. Možno nikdy nechcel byť premiérom. To pochybujem. Musel byť premiérom. Tak zase taký Arpad Šoltes hovorí, že on nikdy nechcel byť premiérom. On chcel byť hlavným námestníkom. UVKSS? Že to bol jeho pôvodný plán. No. A že teraz má možno možnosť to dosiahnuť. No, možno na Kube by to mohol dosiahnuť. Ale on to chce tu dosiahnuť. Je tu dosiahnuť. Čo na Kube? Pomaranče. Nie. No, to neviem, lebo môj dnešný džusík bol z kostarických pomarančov. Čo máme ďalšie? No, ďalšie máme to, že Pellegrini sa už teda začal štátnicky prihovárať a ja som naschvál tú dokrútku dala tak, že pustíme si aj prezidentku a potom ten akože aj ukážku z prejavu a z príhovoru teda Petra Pellegriniho a vlastne posúďme potom, že môžeme, aby sme si to mohli porovnať a samozrejme aj vy, ktorí nás sledujete, počúvate a robíte, čistíte pri tom kúpeľne a podobne. Atmosféra na Slovensku je aj po voľbách poznačená nenávisťou. Nie je v poriadku útočiť na dôstojnosť človeka bez ohľadu na jeho politický názor. Ponižovanie, dehumanizácia, vulgárne nadávky na ulici a nenávistné komentáre na sociálnych sieťach smerované verejne známym osobnostiam, novinárkam, novinárom, športovcom, športovkyniam, politikom a političkám len preto, že nesúhlasíme s ich postojom alebo prácou. Vážení spoluobčania, ako budúcu hlavu štátu ma nesmierne mrzí, že politické vášne a rozdeľovanie spoločnosti nabrali po voľbách nové a veľmi nebezpečné rozmery. Skúška z demokracie spočíva aj v tom, či sme schopní prijať rozhodnutie väčšiny, zmieriť sa s tým, že mohlo byť iné ako naše osobné a rešpektovať ho nie z úcty k víťaznej politickej strane či kandidátovi, ale z úcty k svojim spoluobčanom a demokracii. Je mi veľmi ľúto verejných prejavov nenávisti. Nie k víťazovi volieb, ale k ľuďom, ktorí mu prejavili svoju dôveru. No. No, tam som ja teraz. Som sa zlakol trošku, že
Že si sa dostal ide môj do... Teraz ide môj príhovor a ja nič no, nemám nachystané. Ja budem tvojim Štefanikom. Sa musíš ale do polky lesknúť. To nebude problém. No, v prvom rade treba povedať, že Pellegrini bol strihnutý lepšie, lebo nebol odrezaný tuto v lakťoch. Mm-hmm. A základná škola a kompozície hovorí, že nerežme ľudí v kluboch, to ktorý pošli, to zle vyzerá. To pošli do paláca. Slovo nepriateľné obsahuje písmeno je. Tak na okraj. To ja som povedal čo? Nie, ona povedala, že nepriateľné a bolo tam nepriateľné. Čo, jedno písmenko zaváži. No ani ten človek, čo je robiť titulky, není nič moc. Chcem to povedať. Asi bude automat. To je AI. Hej? No, okay. To už teraz aj AI robí, lebo... Ty! No. Vidíš, ja som zvyknutý na manuálnu robotu. No, ale to je utrpenie. Ty je tak utrpenie. Na to pre nevyzeráš. Čistý si normálne, myslím, že manuálny prácan, tam tvoja fotka. Ja keď si teba predstavím v monterkách, tak mi hlava imploduje. Ja som chodil v monterkách na ryby. To neviem, prečo som to povedal, ale mal som na sebe mnohokrát. Monterky? To mm-hmm. by si sa odlišil od ostatných, ktorí chodili v maskačoch? Nie, ale není ti ľúto, keď sa zadrbeš. Dobre. Tak. Ja som šokovaná, že si niekde... Že aj si niekde, aj že ryby monterky. Lepšie berú, lebo si hovoria, to není rybár, on tu ide murovať. A nenamočili sa ti pri tom rybarčani? Ne, my sme nič nechytili nikdy. Tak to je potom bezpečné. To je po pohode. No, dobre, ale porovnajme si tie dva príhovory, že, lebo Petrovi Pellegrinovi, pre Boha, pardon, Petrovi Pellegrinimu býva často vyčítané, respektíve už bolo aj spomenuté, že vlastne aj týmto svojim príhovorom, výstupom, ktorý teraz zverejnil na sociálnej sieti, tak dal najavo, akým spôsobom sa bude odvíjať jeho pôsobenie v úrade. Pokračuj. Mm-hmm. Mám pokračovať ešte? Áno, ešte pokračujem. Lebo že vlastne zatiaľ, čo prezidentka Zuzana Čaputová spomenula aj ten verbálny útok na Erika Kaliňáka, ktorý bol teda mimoriadne nevkusný, ba priam až hlúpy by som povedala. Neviem, či bol hlúpy. No. Zachytil človeka v jeho slabej chvíli, keď ho ovládla frustrácia. Proste ideš po ulici, tam je Erik Kaliňák, je pár dní po voľbách. No, zlý čas, zlé miesto, dobrá emócia. Ja si... Nesúhlasím. No, nesúhlasím. To môžeš, ale ten pán urobil, čo potreboval urobiť, jak to cítil. A kto som ja, aby som ho odsudzoval za to? My ho neplatíme, my ho nevolíme. On proste, čo mal, to dal a treba to brať ako dar. Ja by som chcela poprosiť, že aby sme sa, keď chceme konfrontovať politikov s nejakými našimi nesúhlasnými postojmi, tak prosím argumentujme a nenechajme sa strhávať emóciami, lebo to im v podstate len nahrá na tak. ich mlyn. A je jedno, určite, z ktorej určite. Sú strany. Na prvý raz to môže vyzerať takto, ale už na budúce nech to je oveľa kultivovanejšie, lebo toto to nikomu nerobí dobre. No na to, aby sme ich mohli konfrontovať, by museli niekam chodiť. A Erik šiel na zmrzlinu. Akože na manželku mu je musel. No. To nie je dobre. Toto ale, sa čudujem, že... Ale možno nemala provokovať, neviem. Musel mu natiahnuť. Vieš čo, podľa mňa toto oblečená, je... Nie... Ja, kurva. Sorry. Matej. Sorry. Neznie to úprimne úplne. Však to bol dobrý for. No, ale podľa mňa toto nie je v poriadku ani na jednej strane. Ja poznám vyslovene fakt, že aj novinárov, aj komentátorov, ktorým sa toto dialo, aj keď išli proste napríklad s malými deťmi a nie je to v poriadku ani na jednej strane a chcem, aby to tu zaznelo. Toto nie je OK. A môžeš vyjadriť politikovi svoj názor, ale nemal by si sa znižovať na úroveň kanála. To sú také babské reči. Normálne mu tak, on je z tvojich daní platený, keď to takto cítiš, tak to takto vylož. No hej. Ale iba na ňo a na jeho prácu, hej?
Na jeho manželku to už je také, no, že to je špinavá. Keby sme si zobrali táto. Tento princíp, tak potom by musel byť v poriadku aj to, že niekto napíše novinárovi do SMS-ky, že je špinavá. Novinár není platený z našich daní. No, ale... To není verejne, akože je to verejne exponovaná osoba, ale nie je to ako keby to, že ty máš chuť vynadať politikovi a máš chuť vynadať novinárovi, tak keď urobíš to jedno, dá sa to pochopiť, že nadávaš niekomu, kto je platený z tvojich daní a si frustrovaný z jeho práce. Kdežto novinár, jak je platený? Pokiaľ neodoberáš ten denník, tak mu nemôžeš nadávať. Lebo jeho platia iní, no, ako ty. Čo nie, ja lebo ani keď odoberáš mu ani potom. Ten denník, tak prečo mu nadávaš? Mne to napríklad akože po tým minulým dielom veľmi zaujímavé veci prijali ľudia. Fakt? Mm-hmm. Ja som to nečítal. No, ale ja by som sa ešte rád vrátil k tomu. No, nemali by sme si nadávať, to je pravda. To je pravda, ale zase je v tom niečo katarzné. Že proste henten zmrt, čo si zarába, čo vyrába svoj politický kapitál rozosievaním nenávisti, že nie, tú nenávisť, ktorú rozosieva. Hoci on sám chodí, vieš, slušne, oblečený, neviem čo, ale keď si v temnej uličke počka novinára s kamarátmi, ja si myslím, že každé jedno k, p a j, čo tam zaznelo, ja mu to prajem a to hovorím preto, lebo on, zrovna on, je ten príklad toho, že na hrubé vrece hrubá záplata. To, že ako to on schosnuje vo svojej kampani, to už je jeho vec, ale ja si myslím, že akože jasné, medzi slušnými ľuďmi všetci hovoríme, netreba si nadávať, a ja súhlasím. Ale keď sa to už stane, užíme si, keď to sadne jak ryť na šerbel. Ja som si to neužil, to video. Musím sa priznať. Dobre, lebo ty si vo svojom jadre jemná dušička. Mm-hmm. Vieš, to vieš, no ja som vyrastol v robotníckej štvrti, tak to sme sa doma bavili. Si už akože ide, už si zabezpečuješ svoj ľudový profil do budúcnosti. Čau, prosím ťa, ja budem kandidát, ktorý budem kandidát na prezidenta, či keď príde do úradu, tak bude... No ale vráťme sa k tej pointe, proste prečo som im bral túto dokrutku, že zatiaľ čo Zuzana Čaputová sa naozaj prihovárala akože celoplošne tej spoločnosti a spomenula teda aj útoky na politikov, spomenula aj útoky na verejne činné osoby alebo ľudí z prostredia kultúry, tak Peter Pellegrini akože spomenul, že ľudia útočia na ľudí, ktorí podporili jeho. Čo je také, že nechcel si byť prezidentom všetkých ľudí? A nie, on nechcel byť prezidentom všetkých nikdy, ľudí. To, nie. Taká Iván nebola objednávka. Chcel spájať spoločnosť. Korčok chcel spájať spoločnosť. Tvrdil aj Pellegrini. No. On chcel pokoj. No. Aj to chcel? Chcel pokoj, lacnejšie potraviny a mier na Ukrajine. Presne. Tak. V tomto poradí. A ešte skúsme si, poprosím ešte aj ten obrázok, že by sme si ukázali, že len nech teda... To je hrozne veľa textu, povedz nám to skratke. Som hlboko znepokojený eskaláciou napätia na Blízkom východe. Verím, že medzinárodné spoločenstvo nájde diplomaty, ale ja to čítam pre ľudí, ktorí nás len počúvajú. Pre Boha, samo. Môžem mi do toho nevstupovať? Môžem. Som hlboko znepokojený eskaláciou napätia na Blízkom východe. Verím, že medzinárodné spoločenstvo nájde diplomatické prostriedky, ako situáciu upokojiť, aby sa predišlo stratám na ľudských životoch. Hľadanie mierových riešení je výzvou pre politikov na celom svete. Zintenzívnime rokovania a nájdime diplomatické cesty, ako ukončiť vojny, ktoré spôsobujú ľudské tragédie v rôznych oblastiach sveta. To je pekné, keď... Pár hodín po útoku, že no asi by sme mali skôr tou mierovou cestou. Doslova, že včera to spravil, že no, treba pokojom, pokoj zbraniam. Hlavne ten mier, to je dôležité. Hej, škoda, že tí lídri na to neprišli. Keby si výrazne povedali, že bože, mohli by sme to riešiť diskusiou, o čo by to bolo lepšie. Ježiš, chlapi, nemali sme poslať tie bomby, teraz nám volá Pellegrini. Jak mu to vysvetlíme? My sme nešli mierovou cestou. No. Tak toto bude. Myslíš, že celý svet si takto bude vstupovať pod
ťarchou týchto slov si takto celý svet bude vstupovať. No, celý Hamas sa trasa, kedy zavala Pellegrini, že Ježiši Kriste. Niekedy dá status. Kedy dá status. Podľa mňa tam je človek, ktorý takto sedí a skôr, vieš, a refrešuje iba. No, najväčší problém je, že dávame statusom Petra Pellegriniho nejakú váhu. On je majster v tom nepovedať nič. Opäť to dokázal. A ako prezident bude naďalej nehovoriť nič. Jeho pôjde tvrdou Gašparovičovskou líniou. No. To je nikoho neuraziť a rozhodne nikoho nenatchnúť. Ale snaď, akože on sa tiež zvykne prebrepnúť, Peter Pellegrini občas, akože, ale tak kto nie, že povedzme si, komu sa to nestane. Ale že teda, ako možno aspoň nebude, že Organizácia spojených nádorov. Ale nie, však Pellegrini je vynikajúci rečník, to sa nestane a ani ten Alzheimer mu nenastupuje nejako zásadne. Čiže hovorím o Gašparovi, no však Gašparovič mal Alzheimera, alebo čo? Však, ale samozrejme, však inak by hen tak nebreptal. On vedel rozprávať predtým, však on na docenta vychodil právnickú fakultu. To bol dobrý rečník, aj obľúbený prednášajúci, ale už ako prezident začínal mať starecké problémy. No. Anyways, ja nehovorím o tvrdej Gašparovičovskej línii v súvislosti s breptami, ale v súvislosti s tým, že to je prezident ameba. Ale ja som chcela nájsť niečo pozitívne, vieš, preto som... Ty si sa snažila nájsť niečo vtipné a zase ti to nevyšlo. Nie, pozitívne iba. To ja je to, ja viem, že už si tu ako Putin nakreslil. Ja, to je krásne, ty si pamätáš. Isté, ja si zvyknem pamätať veci. Dobre, že ja sa nesnažím o úplne, pri tebe hlavne sa nesnažím o vtipné veci. Ja som chcela nájsť niečo pozitívne na tom. Co myslíš, že na to som tu ja? Aby si hľadal pozitívne veci? Áno, áno, prepáč, že som túto štafetu nekonečného optimizmu a tú vlajku vzala z tvojich rúk. Fuj, Natália, toto sa nerobí. Ja, je milión vecí, čo sa dá Pellegrinimu vyčítať. Zrovna toto, podľa mňa, nemusíme si to... Je to na tom zozname niekde tak na spodku, že tam ani není vidno. Ešte stále není prezident. Konkrétne čo teraz? No, keď hovoril, že, teda, ako ty si spomínala, že Zuzana Čaputová sa prihovárala všetkým, zatiaľ, čo Peter Pellegrini spomenul len tých jeho, no zatiaľ ešte stále sú to jeho, ešte není prezidentom všetkých ľudí, ešte stále je človek, ktorý mal ľudí, čo ho podporovali a nepačilo sa mu, keď do nich niekto... Ja v tom nevidím taký problém. Nie? A potom, čo sa týka vyjadrovania k zahraničným veciam, úlohou prezidenta je v podstate niečo k tomu povedať také, že by dobre bolo, to on zvládne. Ako to bol Čaputové bonus, že to dokázala naozaj precítiť, že to malo hlavu a petu, ale v zásade úlohou prezidenta je povedať, že dejú sa zlé veci a to je zlé. Mm-hmm. Bodaj by sa nediali a mali by sme sa všetci snažiť o to, aby sa zlé veci nediali. Hej, ona to vie pekne povedať. Asi si to aj myslí, podľa všetkého. Pellegrini si nemyslí nič. Takže je na ňom iba, aby to dokázal to nič pekne povedať. A občas to vyjde viac, občas to vyjde menej. Mnoho ľudí mu pindalo, že neodsudil, že veľa politikov odsudilo útok Iránu a on to nespravil. To zase, ja neviem, kedykoľvek Irán zaútočí na niekoho, tak to není asi dobré. Neviem, či to treba menovite povedať, že ty zlý ajatolách, čo už od 79. tam robíš zlé veci. Toto je ďalšia z tých zlých vecí. Ktoré... Myslím, že keď sa stretnú dvaja ajatoláhovia, tak si hovorí ajatolách, aj ty tolách. Dobre, ja si myslím, že môžeme tento náš roztomilý informáciami nabitý aj prázdnym rečtenením naplnený diel ukončiť v tejto chvíli, čo vy na to? Lebo už myslím, že sa nám to začína trošku zvrhávať do prečo sa pozeráš na mňa? To bol prvý roviny. Dobrý vtip. Môj, hovorím. Som ťa prerušil. Lebo to sa ti stalo prvýkrát. Poslucháči teraz vôbec nevedia, čo sa deje. Teraz búchajú po prístroje do skauta. Jaburková nerozpráva, čo sa stalo. Mhm. Určite. Tak. No. Takže ja by som sa chcela poďakovať the one and only samotrnka, stand-up komik, punchline, ale aj silných rečí.
Stačí? Uh-huh. Ešte skúška siren. Fabulózna relácia. Fabulózna relácia, skúška siren. S kým to treba, siren, treba počúvať? Siren. A takisto ako nás, kým sme tu, zdieľajte nás, kým nezmažu. A Matej Adami, kuluárista, ste, samozrejme stand-up komik, ale to som bola na úvod, ale teda otec kuluáru a... Mama bunkra. Mama bunkra. A dieťa silných rečí. Tak, moje miesto je v garáži a pred živým publikom. V garáži aj na pódiu. Tak. A ja som Natália Burková, redaktorka Novým Plus. Ja som čakala, že akože povieš štandardne moje meno, ale veď to by sme to museli mať nejakú výchovu však. Že... Ale hlavne, že tam je ten ľudový základ. To si si len navykla na štandard. Vieš, čo pre Ajatollah Khomeini nevidí útok? I ran from there. I ran from there. Dobre. Natália Jaburková, everyone. Moderátorka zatiaľ TV Joj. 24.